Nám teda prosím, že čo sa stalo, s akou ponukou ste prišli, keďže sa odložilo to hlasovanie na štvrtok? Ja som neprišiel so žiadnou ponukou. My sme boli pripravení dnes ísť hlasovať pri odvolávaní vlády. Samozrejme, že by sme boli proti takémuto odvolávaniu vlády, to je pochopiteľné, sme koaličný partner. Boli sme pripravení ísť za toto hlasovať, keďže náš koaličný partner prišiel s takouto žiadosťou. Samozrejme, že sme to podporili, to je normálna vec, že návrh svojho koaličného partnera podporíte. Takže sme to podporili a nakoľko bolo hlasovanie a väčšina v pléne to presunula na štvrtok, je to legitimné. To je celé. Dobre, ale čo bolo tým dôvodom toho posunu, s čím argumentovala váš koaličný partner? Pretože máme nejaké informácie napríklad od pána poslanca Tarabu, s ktorým ste práve vy mali rokovať o predčasných voľbách, a druhá informácia zase hovorí o tom, že by sa niektorí členovia vlády mohli vzdať svojich funkcií. Poďte sa, to sa musíte rozprávať s tými niektorými členami vlády. Za mňa môžem povedať, samozrejme, v prípade, že vláda padne, tak našim primárnym a prioritným záujmom je, aby boli parlamentné voľby čo najskôr. Nie, aby tu vládla nejaká vláda úradníkov, ktorí neprešli cez voľby, alebo aby to neboli ani možno príslušníci nejakej strany, ale že to proste niekto zvonku príde a bude tu na rok vládnuť. Toto by som určite nechcel. Lebo taká vláda nebude mať legitimitu, taká vláda nebude mať podporu v parlamente, taká vláda o 30 dní nedostane relevanciu a tým pádom bude buď znova o 30 dní žiadať nová, alebo bude tá vláda, ktorá proste ju nedostane, bude v demisii vládnuť do ďalších riadnych parlamentných volieb, to je február 24, a toto asi nikto nechce, ani my. To znamená, že my sme potom za urýchlené predčasné voľby. A to znamená v tom termíne, lebo hovorí sa o dvoch termínoch, jeden je september, jeden je jún. Čo bude možné? Keď to bude možné urobiť v septembri, tak v septembri. Keď to bude možné urobiť v júni, tak v júni. Keď sa to bude dať urobiť v máji, tak v máji. Nám na tomto termíne až tak nezáleží. Dobre, a je v rámci koalície dohoda na tých predčasných voľbách, že by teda aj hnutie OĽaNO podporilo predčasné voľby? No pravdepodobne, preto sa to predĺžilo, aby tam vznikli ešte 2 dni času na to, aby si niektorí koaliční partneri vedeli v rámci svojej strany vysporiadať vzťahy. To je celé. To znamená, že sa musíte pýtať OĽaNO. A vy ste s nimi nejako nerokovali o tom? Rokovali, ale nebudem z ich internej kuchyne vynášať žiadne informácie. Proste oni si musia vysporiadať, akým spôsobom pôjdu robiť. Je to viacej scenárov, ako sa dá táto kríza riešiť. Musia si odpoveď na to nájsť v strane OĽaNO. Čiže nechávate to proste na rozhodnutie hnutia OĽaNO? Áno, áno, tak oni si to musia testiť. My máme v tomto jasno, čo budeme robiť. Dobre, a čo sa týka predloženia vášho návrhu, aby sa umožnila zmena ústavy na predčasné voľby, tak tam je nejaká dohoda, že sa to teda teraz prerokuje ešte pred tým štvrtkovým presunutým hlasovaním? Nie. Som prerušil schôdzu do 17. a to je zaradené až potom. To znamená, že v prípade, že by sa našla nejaký širší konsenzus, samozrejme aj s opozíciou, lebo tam asi bude trvať širší konsenzus, tak vtedy by sme sa asi dohodli, že to buď predradíme, alebo zahlasujeme za to, alebo niečo sa s tým urobí. Takže zatiaľ to nesťahujeme, ale zatiaľ stále ešte je tento zákon v hre. Čiže tento zákon je zatiaľ v hre až po hlasovaní o vyslovení nedôvery? Alebo pred, keď sa dohodneme. No a dohodnete sa? Ale no ja vám neviem povedať. Určite nejaké rokovania budú prebiehať, ale dnes vám neviem na to odpovedať, lebo to nezáleží od našich 20 hlasov, to záleží od 90 hlasov v pléne. Keď chcete, aby vám prešiel ústavný zákon, potrebujete 90, takže musíme rokovať naprieč celým spektrom. Tak aký scenár si dnes predstavujete po tej 17. hodine, že čo nastane? Po tej 17. buď dovtedy sa dohodneme v nejakom širšom spektre politických strán, že sa dohodneme na predčasných voľbách, to je jeden scenár. Druhý scenár môže byť kľudne, že sa urobí nejaká rekonštrukcia vlády, ale tretí scenár bude to, že môže, dajme tomu, niekto odstúpiť z ministerského postu a ukludniť situáciu. Už sme počuli Sasku, že proste teoreticky sa vedia vrátiť a bude znova 90-ka. Takže ja toto nechcem ani rozoberať, lebo toto už ľudí nebaví. To znamená, že ja pevne verím, že tam si vyriešia svoje problémy a dajú nám jasné stanovisko. My v štvrtok zahlasujeme samozrejme tak, ako sa patrí na koaličného partnera. My vlastných koaličných partnerov nebudeme podrážať. Pre vás je ktorý z tých scenárov najpriateľnejší?
No tak ja som nešiel do vlády preto, aby som ju potopil, alebo aby ju niekto potopil. Samozrejme, pre nás je dôležité, aby vládla táto vláda až do konca. Keď to nebude možné a padne, no tak potom je pre nás dôležité, aby boli tie predčasné voľby čím skôr. Dobrý deň, profesor, ako ste presvedčili pána Tarabu, že spolu s vami zahlasoval za odloženie? Možno, že je to čas na rokovanie aj o týchto témach, ktoré som povedal. Že vy ste mu prisľúbili, že budete ešte rokovať? Ja som nikomu nič neprisľúboval. Ja som zahlasoval iba za ten pozmeňovok, aby sa to odsunulo o 2 dní. To je celé. Pán Krošlák vám ako odôvodnil, že bude hlasovať za pád vlastnej vlády? To sa ho spýtajte. Ja nie som politik, ktorý vynáša súkromné rozhovory. Keď vám bude chcieť o tom porozprávať, vám o tom povie. Ako to vnímate vy ako predseda strany, že jeden z vašich poslancov... Poďte sa, pred chvíľou som tu napočul pána Fica rozprávať o nejakej volebnej alebo nejakej poslaneckej korupcii. Viete, tak keď o tom rozpráva tento pán, za jeho vlády, jeho nominanti skočili v base. Dokonca sú odsúdení. Sú odsúdení. Jasne sa priznali k tomu, že uniesli tento štát, že tu páchali korupciu, že tu rozkladali tento štát. To sú všetko jeho nominanti. A tento, keď rozpráva o tej korupcii, tak je to fakt naozaj vtipné. To je jediné, čo som v tom plene povedal, že je to vtipné. A akurát môžem povedať, že trafená hus zagágala, preto lebo to povedal pán Suja, čomu sa mu týmto spôsobom ospravedlňujem. Povedal to pán Suja, neviem, čo sa rozčuluje pán Fico. Keď som ja len povedal do plena, je to vtipné, keď vy o tom rozprávate o korupcii. To znamená, že povedal to pán Suja, tak som sa pánovi Sujovi ospravedlnil. To je celé. Jemu som sa ospravedlnil. Pánu Ficovi nevidím dôvod. A už keď sme pri tej korupcii, nenáhodou nám odišli dvaja poslanci? No keby sme mali my v našich radoch nejakú korupciu, tak by nám snáď pribudli. Pán Fico by mohol rozpovedať, keby dvaja smeráci išli hlasovať proti tejto vláde a prišli by k nám, alebo dvaja hlasáci. Vtedy áno. Ešte to vidíte tak, že pána Borgulu a pána Krošlaka viete zlomiť? Do štvrtka? Ja neviem, či sa dá niekto zlomiť alebo nie. V každom prípade, budeme sa s nimi snažiť rozprávať, to je pochopiteľné. Pán Borgula naznačil, že on by vedel zmeniť názor, keby pán Mikulec... Áno, on dal, ale on veľmi korektne to povedal, veľmi predčasom, myslím, že 2-3 týždne dopredu to povedal korektne na vláde, rozprával sa aj s pánom Matovičom, povedal mu to dopredu, že toto je jeho podmienka. Čiže tu nejedná sa o žiadnu korupciu, to je len stanovisko, ktoré proste si tento poslanec dal, pokiaľ mu to splňa, tak, alebo pán Mikulec odstúpil, tak on nemá dôvod povaliť vládu. Ale vy ako líder hnutia Sme rodina, by ste boli za to, aby teda minister urobil tento krok? Nie, ja nie som za takéto veci. Ja nemám rád tieto natlakové veci. Nie som za to a som veľmi rád, aj tomu chcem Martinovi poďakovať, že bol korektný a že tieto veci chápal a že dopredu vystúpil z poslaneckého klubu. Takže ja si myslím, že Martin v tomto veľmi korektne sa choval. Viete potvrdiť, že ste spravdali polku na predčasné voľby v septembri? Nie, môžem potvrdiť, že som sedel s Robertom Ficom a som sa bavil o tom, že čo urobíme ďalej. A ďalej sú dva scenáre. Keby to dnes spadlo, ideme k pani prezidentke, ako som spomínal, a tam sa musíme dohodnúť, ale to záleží potom od pani prezidentky. Pani prezidentka sa rozhodne, že vymenuje úradnícku vládu a tá dovládne do 24, tak za to ani ja nie som. Tak to potom som ochotný sa dohodnúť aj s Ficom, aj s Pelegrínim, aj s Tarabom, aj s Olanom, s každým, aby sme urobili predčasné voľby, však to je normálne. Ak sa dohodnete na predčasných voľbách v septembri, tak vy budete navrhovať, aby tá vláda zostala. A teda nepovalená nebola v demisii, ale aby riadne... To je úplne jedno, či to bude september, alebo to bude 30. júna. Ide o to, že či tá vláda bude v demisii, že sa teda obvolá v parlamente, alebo zostane... To je otázka dohody, ale o tomto nerozhodujeme my. O tomto rozhoduje pani prezidentka. To je výlučné právo pani prezidentky. Čiže pani prezidentka, keď sa rozhodne, že to bude táto vláda v demisii, tak to bude táto vláda v demisii. Keď sa rozhodne, že to bude úradnícka, tak to bude zase na nej. Ide o to, či sa chcete dohodnúť s pánom Tarabom a s otcom a synom Kukovcami, či teda nepovalia vládu a voľby budú v septembri. Aj to je možná cesta. Samozrejme, aj to je možná cesta, ale rovnako sa môžeme dohodnúť celým spektrom. Tam sa môžeme baviť aj s Hlasom, tam sa môžeme s kýmkoľvek baviť o tom. Ďakujem. Ešte posledná otázka na upresnenie, čo sa týka ostatných bodov programu normálnej schôdze. Čo s nimi?
Lebo teda už videli pred 11. že poprepadávali poradia. Áno. Viem, že má byť ešte hlasovanie. Budú pokračovať, po hlasovaní páde vlády. Keď padne vláda, tak ja si myslím, že je nezmysel teraz sa púšťať do rozpočtu, lebo vám neprejde. To je úplný nezmysel. Potom samozrejme zvolám grémium a myslím si, že by sme mali túto schôdzu ukončiť a všetky neprelkované body presunúť na január. A dovtedy sa to vykreuje. Potom budeme vidieť, či vládne táto vláda v demisii, či vládne nová vláda úradnícka pani prezidentky, alebo čo sa udeje. Takže vtedy si myslím, že to už nebude. Lebo prerušili ste schôzu dnes do 17. Áno. Ale teda znamená to, že o 17. ju prerušíte až do štvrtka do 17. Nie, teraz je prerušená do štvrtka do 17. Keď o štvrtok 18. padne vláda, tak zvolám grémium. Nebude sa pokračovať. Zvolám grémium. A tam sa dohodneme naprieč celým spektrom. Ja nebudem o tomto rozhodovať sám. Na to máme grémium. Ale návrh dám takýto, aby sme potom už ostatných bodov nerokovali, aby sme to presunuli na ďalšiu schôdzu, preto lebo keď padne vláda, asi nikto nebude hlasovať za rozpočet. Veď to je nezmysel. Tie zákony ďalšie daňové neprejdú. To je nezmysel. To by sme proste ubili, lebo ďalšia vláda, ktorá by eventuálne vznikla, alebo táto pokračovala, by potom mala problém, keby tie zákony neprešli, by nemohla ich znova zaradiť. Okrem rozpočtu, samozrejme. Ďakujem, pokiaľ nie sú žiadne ďalšie otázky. Ďakujem.